Asi tým, že teda, že mne zomrel otcino, keď som bola malá, čiže asi preto, že mi to bolo také blízke a som si povedala, že neviem, teda aspoň ja si myslím, že keď máš akože osobnú skúsenosť s niečím, že akože vieš tak lepšie pochopiť tých druhých ľudí. Prinieslo mi to, že tu teraz môžem byť a môžem tu pracovať a pomáhať, čiže naberám praktické skúsenosti s tým, čo by som chcela robiť v budúcnosti, čo sa mi nedalo počas školy predtým, takže to je na tom asi to najlepšie. Keď sme potom išli na tábor a pomohlo mi to najmä v tom, že tým, že sme si na kurze hovorili tie praktické veci, ako sa správať v jednotlivých situáciách, ako vlastne pracovať so smutiacimi deťmi, tak keď už v tábore nastala práve tá situácia, že som smutila s jednou dievčinou, tak som sa vlastne tej situácie nebala a bolo to prirodzené a bala som sa aj menej v reálnej situácii ako psychodráme na kurze, takže bolo to už potom také, že bolo to vlastne super potom byť v tej situácii a bolo to super cítiť sa taká nápomocná v tom, že som tam s tým človekom a že môže sa o mňa oprieť a ja tam môžem byť práve, ja tam môžem byť s ním a zdieľať ten smutok. Bolo to iné v tom, že to bolo viac zážitkové ako teoretické, aj keď bola aj teoretická časť. Ale to, že to bolo také, to, že si to prežiješ, tak lepšie si to pamätáš, lepšie sa ti to uchová a lepšie to vieš potom využiť, ako keď si iba prečítaš knižku a to zabudneš. To sa rozhoduje a nie je si istý, že či áno, či nie, tak ja by som povedala, že ak je tam už len trošku to zaváhanie, že či áno, nie, tak by som povedala, že to je znak toho, že keď ma niečo zaujíma, tak ísť do toho a neváhať, nebáť sa prekonať tú takú prvotnú vec a proste ísť do toho, lebo proste treba ísť, aby človek zistil, že o čom to je a je to proste, dávam to fakt veľa. Každému to dá veľa. Každý si z toho vie niečo odniesť.